Magický tunel. Ako jednoducho vytvoriť magický tunel? V ponuke najlepšie prispôsobenie, alebo teda prispôsobenie stránky si nastavíme prispôsobenie našej stránky na 50% a vytvoríme si pomocou tvarov, pomocou obdĺžníka natiahneme žltý obdĺžník do polovice pozadia našej snímky a druhej časti pozadia natiahneme červený obdĺžník. Ak by sa nám to nepodarilo na prvý raz celkom presne, nič sa nedeje, zobereme výberový nástroj, klikneme na príslušný tvar a upravíme si veľkosť nášho tvaru. Ešte si nanesieme tvar elipsu zelenú, ktorá bude pre nás predstavovať ten magický priestor. Takisto natiahneme elipsu a pomocou výberového nástroja môžeme tvar upravovať alebo presúvať na potrebné miesto. No a posledným tvarom, ktorý tam bude šípka, aby vedeli, ktorým smerom majú posúvať príslušné či už texty alebo objekty. Pochopiteľne každý jeden z týchto tvarov si dáme uzamknúť, aby pri presúvaní zľava doprava sme neposúvali aj pozadím, takže ideme výberový nástroj, klikneme na prvý tvar, obdĺžník, cez menu úprava objektu si dáme zamknúť príslušný tvar, to isté spravíme s červenou časťou pozadia, zamkneme, elipsa, zamkneme a takisto zo šípku zamkneme. No a teraz si vytvoríme nejaké jednoduché zadanie. Ja som si zvolil text, v ktorom bude však matematický príklad, kde na žltom pozadí napíšeme zadanie 2 plus 2 rovná sa a výsledok bude žltou farbou. Čiže na žltom pozadí nevidíme výsledok, ale pri presunutí na pravú stranu budeme vidieť výsledok a teda nebudeme vidieť zadanie. Aby sme ešte vytvorili tú ilúziu, že to prechádza popod nejaký magický a zobrazí sa nám výsledok pod magickým tunelom, tak ideme do prehliadača objektov a presunieme si text, teda to naše zadanie, ten náš príklad, pod tvar 4, čo je elipsa. Tvar 4, keď kliknem na tvar 4, zobrazí sa mi, alebo vyberie sa mi elipsa. Tvar 5 je moja šípka. Pochopiteľne ja si môžem tvary aj pomenovať, a to tak, že dvakrát kliknem na to a napíšem si žlté pozadie. Tvar 3 je u mňa červené pozadie. Text 1 bude príklad 1. Tvar 4 je u mňa elipsa. A tvar 5 je šípka. Takže znovu dvakrát poklikneme šípka. A príklad je teda vyriešený. Prepnem si to zase na najlepšie rozlíšenie alebo najlepšie prispôsobenie a presúvaním zľava doprava pod magickým tunelom sa mi vytvára ilúzia, že teda vidím výsledok. Pochopiteľne mnohí užívajú to, že keď robia zadanie, napíšu príklad takou farbou, aby po presunutí vpravo videli aj zadanie a videli aj text. 3 plus 3 rovná sa a výsledok necháme teda žltou farbou. 3 plus 3 je 6 a znovu po kliknutí na text 2 vidíme, že ten text 2 musíme presunúť pod elipsu a pomenujeme si ho príklad 2.
2, Enter. No a po presúvaní na pravú stranu vidíme popod magický tunel aj zadanie a vidíme aj výsledok.